počasie je úplne fantastické na streľbu, ani zima, ani teplo. Vyšlo sa tu spoločne so Slovenskom 6 krajín. Skvelé prostredie, skvelí ľudia sa tu stretávajú a kopec zábavy. Je to druhý ročník medzinárodného turnaja Castrum Solmus. Mali sme drobnú pauzu od prvého ročníka a konečne sa nám podarilo zorganizovať druhý ročník. Večerný program bol úplne úžasný, pretože sme sa dožili krásneho prekvapenia, strieľali sme na filmy, čo mne osobne dal veľký zážitok, ako keď som si mohol zastrieľať na škratov z Pána prstenov. Ľudia, ktorí sa stretávajú pri lukostrelbe, či už je to 3D-čková, alebo táto tradičná v podstate, sú to vynikajúci ľudia, veľmi dobré osobnosti. Yeah, our process, all committee is very good. They all are very helping people. All time they help me, they support me. Especially thanks to my organizer Walter. They always support me very well.